Z vás sa na mňa tak možno trochu začudovanie, možno sa mi trochu smiali, pozerali sa na mňa, že prečo preboha ja chcem chudnúť z brucha, keď tam teda skoro nič nemám. Ide o to, že mám pocit teda, že mám tenké ruky, tenké nohy a stále sa mi okolo toho brucha drží trochu tuku. No a tým, že ukážem správne postupy, ako schudnúť 1-2 kg, čo je môj prípad, tak tieto postupy platia aj pre tých, čo chcú schudnúť 10, 15 či 20 kg, možno aj viac. Volám sa Michal Červený a som športový redaktor denníka N. Pred istým časom som sa rozhodol, že napíšem článok o tom, ako chudnúť z brucha. Keď som kontaktoval odborníka Tomáša Mihalíka, on mi ako prvú a najpodstatnejšiu vec povedal, že niečo ako lokálne chudnutie neexistuje. Prišiel som za ním a on ma na našom prvom stretnutí pomeral, odvážil a zistil, ako som na tom s pohybom. Ak dáme dokopy tvoj pohybový aparát z toho funkčného hľadiska, tak ťa budem môcť zaťažiť vyššou intenzitou, ty spotrebuješ viacej energie a v konečnom dôsledku sa zbavíš aj toho nadbytočného tuku z oblasti tvojho pásu. Zistil, že na tom teda nie som boh vie ako a ešte predtým, ako mi dá robiť náročné cvičenia, tak si musím dať dokopy členky, kolena a celkovo svoju hybnosť. Tento tréning nájdete tu hore. Druhá vec, ktorú som zistil, je, že tehličky na bruchu sa nevyrábajú v telocvični, ale za kuchynským stolom. Preto som zašiel aj za Mirom Pálikom, ktorý je odborník na stravovanie. Už keď som za ním prišiel, on už mal informácie od Tomáša, že koľko mám podkožného tuku, je to okolo 13,5%. Povedal, že na to, aby mi bolo teda vidno tehličky na bruchu, by sa toto číslo malo dostať pod 10%. Ešte predtým, ako som za ním prišiel, som si týždeň poctivo zapisoval každé jedno jedlo, ktoré som počas týždňa prijal. Vyplynulo z neho, že denne príjmem tak priemerne 1900 kalórií. To je fajn číslo na to, keď si chcem udržať svoju aktuálnu váhu. No a chcem to kilečko 2 schudnúť, mal by som príjmať podľa Mira takých 1800 kalórií denne. No a tento jedálniček neukázal len to, koľko kilokalórií príjmem, ale aj v akej forme, že či ide o sacharidy, tuky alebo bielkoviny. Čau. U nás. Čau. Tak ideme na to? Môžeme. Už predtým, ako som začal písať tento článok, som sa tak trochu začal zaoberať tým, čo do svojho tela dávam. Zmenil som teda raňajky a začal som raňajkovať hlavne ovsenú kašu. Myslel som si, že tým nemám čo pokaziť, no Miro hovorí, že tým, že som si dával do tej kaše niekedy až 100 gramov sušeného ovocia, nebol to ten najsprávnejší prístup. Ovsenú kašu ochutiť nejakým agave sirupom, javorovým sirupom, alebo jednoducho tam nasekať kúsky čerstvého ovocia. A záleží či s vodou, alebo či s mliekom? No, ak tam pridáš mlieko, tak tam pridáš aj bielkoviny a samozrejme tu bude mať určite lepšiu chuť, ako keby si tam pridal iba vodu. Nevidím, keď ti chutia, keď chceš mať tú stravu pestrú a chutnú, odporúčal by som, aby si prijímal aj niečo, čo ti bude chutiť. To znamená ovsenú kašu, na čo to budeš robiť vo vode, keď s tým mliekom to bude mať trošku lepšiu chuť. Povaríš to s troškou mlieka, pridáš tam trochu ovocia. Aj keď teda väčšinu dní sa musím priznať, že presednem v redakcii, tak sú aj také dni, keď lietam niekde po meste alebo po Slovensku a zháňam materiály na články a vtedy nemám veľmi čas sa niekde normálne nájsť. Mojím obľúbeným núdzovým riešením je slaninový rožok. Aké je ale to správne núdzové riešenie? No, ja ti odporúčam, pokiaľ jazdíš autom, mať vždy v aute nejakú proteínovú tyčinku kvalitnú. No veď to je problém, že na pumpe kúpiš kvalitnú proteínovú tyčinku. No nie, ja ti to poviem takto, že mal by si ju nakúpiť do zásoby, nejaké 2 kusy, nejaké kvalitné proteínové tyčinky. Proteínové tyčinky, je ich pomerne veľa na trhu, ale ani jedna nie je najkvalitnejšia. Ani jedna z nich nie je kvalitná. To znamená, vyber si to najmenšie zlo. Najvyšší obsah proteínov, relatívne vhodné zloženie. Ale odporúčam ti mať aj v aute v nejakej pixličke odložené orechy. Hŕsť orechov je 35 až 40 gramov. To ti bohate stačí na také rýchle zasytenie. Takže už vieme, že aké mám návyky, čo robím dobre, čo robím zle. A teraz ideme s Mirom vygenerovať môj jedálniček. Povieš, že ako to bude prebiehať? Samozrejme. Zadám tu počet kalórií. To ti určí momentálne na nejakých 1750. Netvrdím, že sa trafíme i hneď.
Stáva sa, že u ľudí potrebujeme najprv doladiť určitú vec, to znamená, nikto učený z neba nespadol, neznamená to, že hneď keď ti nastane tento jedálniček, to bude ideálny jedálniček, respektíve tvoj ideálny prísun kalórií. Ja by som to spravil následovne, že po vygenerovaní tohto jedálnička, niekde okolo 1700-1750 kilokalórií, by sme ťa monitorovali po dobu 1 mesiaca alebo 6 týždňov. Zvyčajne nám to postačí, aby sme zmerali potom následne tvoje percento telesného tuku. Ak to bude všetko v poriadku, tak je jedálniček nastavený dobre. Môj jedálniček nie je žiadna askéza. Naklikal som si tam veci, ktoré mi väčšinou chutia a nemusím ich úplne prísne dodržiavať. Tento špeciálny systém, ktorý má Miro k dispozícii, mi vyplul PDF-ko, v ktorom sa nachádzajú jedlá, ktoré by som si mal pripravovať. A ja mám otázku, že pri každých raňajkách, obede, večere tam mám 6 vecí, ktoré si tam musím dať. Napríklad k tuňákovi tam mám ďalšie 3 ingrediencia, že keď si jednu z nich, alebo keď si spravím toho tuňáka iba s uhorkami, je to problém? OK, to by nebol problém. Ty si tam môžeš ubrať, respektíve trošku preorganizovať tú zeleninu, čo tam máš. Ja by som tam ovšem ale nepridával, že máš tam napríklad tuňáka s nejakým šalátom a ty si tam svojvoľne pridáš nejaký chleba alebo nejaké koláče k tomu. To rozhodne nie. Keď tam máš povedzme veľa nejakej zeleniny, nemáš toľko chladničky, nemáš nakúpené, OK, no problém. Alebo môžeš vymeniť papriku za uhorku alebo niečo takéto. Takéto drobné úpravy môžeš robiť, len nesmieš zasahovať do toho zákona. Keď tam máš napísané, že 80 g tuňáka, malo by to byť približne 80 g tuňáka a nejaký ten šalát k tomu alebo kúsok chleba, čo bolo písané v tom variante. Ešte sa bojím, že by ma odradilo to, že tam sú všelijaké gramy, že či to má všetko vážiť, alebo to ma môže počasie omrzieť, alebo Nie, počasie to myslím si, že dostaneš do oka tú mieru. Jednotlivé miery, ono ťa to možno trošku demotivuje to, že sú tam gramy. Ono tam nie sú gramy, ak si všimneš, mnohé miery sú tam v polievkových lyžiciach. Ten software sa snažili optimalizovať tak, aby to bolo pre klienta jednoduché, to znamená, sú tam miery čajové lyžičky, polievkové lyžice, plátok šunky, plátok syra a takéto drobnosti. Deci vody, 2 deci vody, deci mlieka, to už si vieš poradiť. Myslím si, že s týmto by si nemal mať problém. Ešte chcem spýtať, že zvyknem sa v drvivej väčšine prípadov stravovať na obed, takže idem s kolegami na nejaké menúčko do reštiky, čo máme blízko roboty. A veľmi málo z tých jedál, čo mi tu odporúčilo, tam aj reálne nájdem, že ako sa mám teda správať, keď si vyberám z toho menúčka, kde sú 3 položky. Ja by som túto vec riešil následovne. Cez víkendy, pokiaľ si doma, by som sa najedol tak, ako máš písané. Poprípade si ešte navaril na pondelok, napríklad. A keď si v reštike, tak sa riadiť pravidlom, že ak máš nejakú porciu, to znamená hlavná časť, napríklad nejaký plátok grillovaného mäsa alebo niečo podobné, by si mal mať o veľkosti a hrúbky svojej dlane. Následne by si mal mať prílohu o veľkosti svojej zatvorenej peste a k tomu by si mal mať zeleninu o veľkosti 2 pestí. Ešte predtým, ako sa pustím do tohto skvelého zdravého pokrmu, pri ktorého príprave som sa takto nechutne porezal, rád by som zhrnul dnešný vlog. Áno, budem to síce jesť menej, ale budú to jedlá, ktoré mi energeticky dlhšie vydržia, čiže by som nemal byť hladný. A ešte by som chcel povedať jednu pointu. To, že sem tam možno poruším tento stravovací program a pôjdem do mekáča, nie je žiadna tragédia, pretože ostatné dni ho budem dodržiavať. Horšie by bolo, keby som 2-3 mesiace to striktne dodržiaval, trochu by mi z toho preplo možno a potom by som si razal niečo zlé, celý systém by sa zosypal ako domček z karát a už by som sa k nemu nikdy nevrátil. Takže to je na dnešok všetko, môžete si ma follownúť tu na YouTube alebo aj na Instagrame a vidíme sa pri ďalšom vlogu.